Dá sa vyhnúť dane z finančných transakcií prenosom účtu alebo firmy do zahraničia? O tejto dani som hovoril minulý týždeň a hneď aj stihli zmeniť výšku tejto dane. Po novom máme platiť 0,4% z každého bankového prevodu, maximálne 40 eur za transakciu a 0,8% v prípade výberu hotovosti. Ak si však myslíš, že sa tejto dane vyhneš prenosom účtu alebo firmy do zahraničia, musím ťa sklamať. Založením účtu v zahraničí, napríklad Revolut alebo Wise, si len spravíš robotu navyše. Tým, že ti daň neodvedie zahraničná banka, budeš to musieť urobiť sám. Pýtaš sa prečo? Ak sa totižto väčšinu roka zdržiavaš na Slovensku, si tzv. Rezident. Platíš dane podľa slovenskej legislatívy a prenos firmy alebo účtu do zahraničia nám nepomôže. V navrhovanom zákone sú však výnimky, pri ktorých sa daň z finančných transakcií neplatí. O jednej z nich som hovoril v predchádzajúcom videu a nájdeš ho aj v popise tohto videa. Pre viac tipov o podnikaní ma daj sledovať.